si? A ty si kedy vstal? Však väčšinou len vyspáváš. Ja som vôbec nespal. Vôbec, kamarát. Ja celú noc vypisujem s Charlie. Čo robíš? Vypisujem si s Charlie. No, tak zpočiatku ma to teda akože vôbec nebavilo. Vieš, chcelo do mňa náté fotky. A čo som šiši, mu budem posielať náté fotky, prosím ťa pekne. Ale potom sme sa začali baviť o živote, kamaráda. Môžem ti povedať, že ten chlapčisko nie je várny. Čekaj, to ako myslíš? Je to romantik. Chce mi obsýpať postel rúžovými lupeňmi. Hej, Sergej, musíš sa ešte veľa učiť, kamaráda. Čo ti chce? Obsypať postel ružovými lupeň. Teda, nie mne, rozumieš? Nie mne, ale Ildigo. No, tak som mu poslal koleno. Údené? Ale čo si sa zbláznil, údené? Ženské koleno som mu poslal. Teda, nie ženské, ale moje. No, len som si ho musel trošku vyholiť, vieš, aby vyzeralo ako ženské. Kujon jeden, a potom chcel ešte odo mňa aj prsia. Ale tak tie sa bude poslal, vieš. Povedal som, že na to musí ešte počkať. To chce čas, vieš. Musíš si trošku pospať. Som úplne vyčerpaný, ale ešte mu napíšem. Dobrú noc, miláčik. Idem do postielky. Toto je asi najvyšší čas, oco. Hej, ísť pod perinu, ne? Čo, ty žiarlíš, že si nevypisuje s tebou, ale so mnou. No, nežiarlím, nie, ale ja zatiaľ Charlitovi neposielam svoje kolena. No, ani s mamou si nepíše, teda s tou jej Naďou, či ako sa to volá, zaujala ho len Ildigo. Počkaj, odpísal mi. Čo keby som sa k tebe pridal do tej postielky? Bože, to je romantik. Kujon jeden. Chce sa ku mne pridať. Čo pozeráš? Nežiarli, kamarát. Musíš sa viacej snažiť. Možno sa bude dariť aj tebe.